predposlednom príspevku vám predstavíme rodinu, ktorá si splnila svoj veľký sen. Spolu s nimi vás pozývame do krásnej slovenskej reštaurácie. Ale pozor, budete potrebovať víza. Ste do prvej slovenskej reštaurácie v štáte Georgia. Veľmi nás baví to, že môžeme Američanom ukázať, že proste niečo o Slovensku. Jedálny lístok je plný originálnych slovenských dobrôd a chýbať samozrejme nemôžu brinzové halušky, hoci majú jednu zvláštnosť. Mali sme aj slovenskú brinzu, čo musím povedať, že to bolo niečo strašné. Bola to originál ako liptovská brinza, dovezená, sa predávala tu na Dasa cez Chicago do VSM, ale neviem, proste sa mi zdala strašne slaná, už to nebolo ono, ale našiel som náhradu, vlastne je to ako kozia brinza. Veľa Slovakov, dokonca čo k nám chodí, tak ší na dovolenky, alebo pozrieť na deti, alebo tak. Tak dokonca povedia, že také halušky snedali ešte aj na Slovensku, takže to je ako poklona veľká. Američania si už slovenskú kuchyňu v Atlante veľmi obľúbili. Čašníkov však robia zásadne len Slováci, Česi alebo Poliaci. Moja manželka sa stará o bar. Usádza ľudí a v podstate vlastne vedie celý tento predok. Ak má na starosti čašníkov a tak, no a ja zase vediem kuchyňu, varím, robím papiere a manažujem peniaze a podobne, no. Čo sa dá, tak to robíme po slovensku. Alebo po európsky, tak z tej strednej Európy. Šéf-kuchár Štefan si pripravuje všetko sám. Počas miestneho festivalu urobil svoj kuchársky rekord. Ja som vtedy spravil asi za 5 hodín, myslím, 1870 palacinek a na druhý deň som sa nevedel podpísať. Manželia Benčíkovci prišli do Atlanty zo Žiliny pred 10 rokmi. Nedávno si splnili sen, presťahovali sa do nového domu. Začiatky v cudzom svete však boli veľmi ťažké. Keď sme prišli do Ameriky s manželom, tak vlastne tie prvé 4 roky sme mali 3 práce, nemali sme len jednu. Bolo to vlastne, spávali sme, niekedy sme teda vlastne spali 2-3 noci. Manžel umýval riady, no a ja som si našla domčeky, ktoré som upratovala, ktoré vlastne v podstate upratujem do dneska. No a keď sme si trošku ušetrili peniaze, keď sme vlastne naučili sa anglicky, keď sme proste dali tieto všetky veci dohromady, tak sme sa rozhodli, že si otvoríme reštauráciu. Je to v podstate na meste asi veľké, asi ako v Žilinské Marianské námestie. Ale je tu 32 reštaurácie. Sú tu vlastne všetky možné reštaurácie z celého sveta. Štefan Benčík prišiel do Atlanty v roku 1996, krátko pred olympiádou. Po pár mesiacoch za ním s dvojmesačným synom dorazila aj jeho manželka. To boli strašné roky. Povedala by som, že trvalo, aspoň mne osobne to trvalo tak približne 3 roky, ako že som konečne prestala každý deň plakať. Štefan za 10 rokov nebol ani raz na Slovensku. O udalostiach doma však má prehľad a nezaprie v sebe športového fanúšika. To boli, ak Žilinčania boli trikrát majstri vo futbale, to a vtedy sme boli vlastne aj majstri sveta v jeden rok v hokeji. To som pozeral v priamom prenose za každým, vieš, to je niečo. To sú veci napríklad, ktoré mne chýbajú, by som bol rád, keby som bol priamo pri tom. Manželia Benčíkovci už požiadali o americké občianstvo, no nechajú si aj to slovenské. Tvrdia, nikdy nezabudneme na to, že sme Slováci. Z nuly vlastne sme dokázali bez pomoci druhých dosiahnuť to, čo máme dneska. Tak, a viem, že sa to ešte stále nezastavilo, aj že sme mladí ľudia, proste môžeme stále pokračovať. Tak už by som povedala, že domov proste zostane pravdepodobne navždy tu. Myslím si, že sa nám splnil sen a sme tu šťastní.